táto téma ma zaujala, lebo sama nimi trpím a teda trpela som a osoby, ktoré mám v okolí tiež. Som sa rozhodla vymyslieť niečo, čo pomôže všetkým nám osobám ženského pohlavia. Cieľom bolo teda pomôcť a predchádzať týmto poruchám, ako napríklad bolesti brucha, krče, bolesti hlavy alebo neviem, rôzne iné problémy. Počas tejto mojej štúdie alebo výskumu som zistila, že jedna z čajovín, mala som ich tri, pomáha na klimakterium, pomáha zmierniť príznaky toho klimakteria. Tak skúmala som to pomocou 20 respondentiek. Mala som vyrobené tri druhy čajov, na ktoré som prišla tým, že študujem farmaceutického laboranta. Zo školy ma zaujali tie rastliny v praxe, tak som sa snažila vytvoriť niečo, čo pomôže. Dala som to respondentkám, užívali to počas 7 mesiacov. Počas 4. a 5. mesiaca som im dala slepú vzorku, o ktorej samozrejme nevedeli. A odozva počas mesiacov, kedy používali vzorky mojej čajoviny, bola, že im to naozaj pomáhalo, prestali pociťovať tie poruchy, ktoré mali už dlhodobo. Počas užívania tej slepej vzorky sa im to začalo vracať. Potom samozrejme som po tých 2 mesiacoch nasadila zase moju čajovinu a prestali pociťovať tie poruchy. Tie čaje som kúpila čistý základ. Z tých základov som vyrobila vlastnú zmes. Čajoviny sa skladali z rumančeka, valeriány, alchemilky, rebríčka, vyššieho chvosta, hluchavky bielej, nechtíka. Ale pomer tých jednotlivých čajín vám nepoviem, lebo to je prísne tajné. Tak na receptúru týchto čajov som prišla tak, že v rodine sme mali nejaké čaje a furt, jak som sa sťažovala, že ma boli brucho a takto, tak nevlastná mama bola taká skús toto, tak ja som sa rozhodla, že vytvorím niečo svoje, čo dúfam, že zaberie. Každá z tých čajovín funguje tak, že je na niečo viac. Prvá čajovina bola na nechutenstvo a veci okolo toho, bolesti brucha, prípadne nejaké nevoľnosti a tak. Druhú čajovinu sme použili na klimakterium, bolesti podbrúška a brucha. A pri tretej čajovine ustála bolesť chrbtice, hlavy, tiež mierne zabrala na klimakterium, keďže obsahuje podobné látky ako tá druhá čajovina. A ešte pomáhala pri silnom predmenštruačnom syndróme.